Čaute, moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videu. Toto je ďalšia časť z Mafii 1. Áno, ja vám hovorím, toto je nová séria, dámy a páni, takže daj tu like. Ak si tu nový, daj tu odber. A zober si nejaké pitie, zober si nejaké jedlo, podľne sa usaď a prajem príjemnú zábavu. Let's go! Dneska budem hrať ako taxikár, dámy a páni, a máme tu aj volant. Pretože som sa dozvedel, že auta môžete ovládať či už v GTA alebo v Mafii týmto tu volantom. Takže ideme na to. My si dáme uprlých stanovište. Čakaj, ide to? Neviem či... Kamo, počkaj. Kamo, ide. Takže musíme si počkať. A teraz... Dobre. Pekná robota, more. Pekná robota. Počkaj. Dobre. Zastavíme. OK. A dámy a páni, dajte tu like, pretože toto je dosť epický, kámo. Dosť epický. Dobre, zastavíme, pretože máme červenú. A taxík, neviem kde je, ale OK. Mali sme byť traja pôvodne, ale OK. Ja sa pripojím v tom pruhu a ideme na to. Pekné prostredie na... OK, máme tu už červenú, dámy a páni, ako môžete vidieť. Sorry, toto som nechcel. A čakáme na zelenú. No, máme zelenú, dámy a páni, takže ideme na to. Ja teraz pracujem ako taxikár. What? Zatrubím na ňo? Kamo, počkaj, ja už budem mať červenú. Hej. Kamo, čo robíš? Ty si sa bugol tu, no na... Ten on normálne je bugnutý, more. Kamo, tu boli policajti. Kamo. Choď. Ja musím... Toto tu. OK, takže už ťa mám. Môžeš ísť. No choď. More. No choď. Kamo, ty keď takto budeš akože zastavovať túto silnicu, tak vieš čo ja urobím? Ja nastúpim do električky normálne. To bolo z nula, nie? To bolo z nula. OK, mám prázdne ruce. OK, opakovať hru, dáma pánové. Odvez zákazníka ke kostelu. Ke kostelíku, takže jdeš se modlit, jo? Tak OK, ja tě tam odvezu. Ale to bude drahý, kámo. OK, takže sme o chvíli tu, dámy a páni. A ideme cez ten mostík. Cez ten najkrajší mostík. Choď, more, choď. Ináč idem pomaly, neviem prečo. Choď už, more. OK.
Zatrubujeme na ňo, aby si švihol, pretože ja nechcem byť len taxikárom. Chápeme sa? OK. To je slušná práca, toto more. Takže sme o chvíľu tam možno. A asi nie. Tu máme ostrú zatačku. OK. Ja skúsim na ňu zatrubiť, aby si švihol. OK, díky, braciku. Dobre, my sme už o chvíľu sme tu, no. Švihni si. Pri tom kostelíku. A to je všetko? Kamo, ale tu není ten kostelík. Slúchaj tu. Ty koho tu ideš somara baviť? Co? Koho tu hraješ somara? Jaci šalený? Nie som. OK, dámy a páni, to by bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, zanechaj tu like, odber, koment a zatiaľ čau. Sľubujem, že na budúce to dám.